Som sa krásne vyspala. Ináč, aby som vám povedal, tak dnešné video bude také, že vlastne my sa prebudíme a budeme vlastne budeme sám doma, to bude video, hej. Ale mal som tomu netočil, povedať, ale za tú dobu som si nazbieral Franklina, Michaela a Trevora. Že oni tiež tu budú. No a ja budem charakter Jimmy, aby ste vedeli, že to budem. Že keď dám napríklad Franklina, tak aby ste si nemysleli, že som to ja, hej. Takže my môžeme ísť na video. Som sa krásne vyspal. Celkom moja dobrá izba. Ideme sa pozrieť, čo mi dal tátik na jedlo. To je Michael. On kde je? A kde je moja mama? Kde zmizli? Počkej, musím pozrieť ešte tu. Na záhradu, lebo on celkom často hraje golf. Alebo tenis, alebo neviem, čo to je. Ale on tu není. Ale to je dobré, tu není. Teda môžem si robiť, čo chcem. Áno, super. Ja sa tak teším, budem robiť, čo chcem. Super. Super. Tak teraz by sme si mohli... Teraz by sme si aj mohli napríklad ísť pozrieť telku. On by to vždy zakazoval. Teda som už dospelý, ale on mi to už dosť zakazuje. To už mám aj po 18. Neviem prečo. A tak, môžeme ísť pozerať telku. Môžeme ísť respektíve. Tak počkaj, takže ideme tu. Tak, potom ideme tu. Tak, tam je iba nevko. A tu si môžeme pozrieť telku. Dobre, si tu sadnem a idem pozerať. No, konečne som išiel do práce, lebo to bol. Snad Jimmy bude v poriadku, že sa nebude o mňa báť. Že to nebude robiť nejaké šaškoviny, nebo tak zase. Ale nič, ideme sa tu pozrieť, lebo odo mňa to chceli dať požiadať, alebo čo. Takže skúsime ísť do týchto dverí. Úplne neviem, kde to je, ale tak to nejako to nájde. Takže idem sa pozrieť nejako tu, či to náhodou dať nebude. A to zatiaľ nie je. Tak počkam. Ale aspoň môžem sa pozrieť, či tu není auto, ale tu je auto, ale trošku je rozbité. Možno išiel do roboty a potom ho nejaká služba zapáčil, že to a nejaká služba ho tu zaviezla. Nikto nevie. Ale, čo keby som na to auto mohol vlastne jazdiť? Ale keby to povolili. Ale on vlastne tu nie je, to môžem skúsiť. A ako sa sedí vlastne? Dobre, to skúsime. To radšej nebudem robiť, ešte neviem jazdiť. To je taká škoda. No, to som už niečo celé auto, no. Bude veľmi rád. Nič, čo by mohli robiť iné. Napríklad, mohol by som si pozrieť takú, a to som robil, a mohol by som si aj čo urobiť. Mohol by som si dať čo robiť na raňajky, ale ja môžem hocičo, on by sa ako zobrať, až môžem robiť pitvu vlastne. Tak to počkaj, tak tu máme pandvicu, tu tak dáme a sme dávi ako bude. Chučiť. Už som mu celý zjedol. Čo by som mal robiť? By som mohol ísť za Franklinom, respektíve za mojím strýkom, ako respektíve Česku. V Česku to tak ide, ale nie, že kamaráti a potom majú strica. A počkaj. Ne, ja to skúsim to jazdenie, ale ja sa strašne bojím. Ako to vždy robí, že on sa pozrie vlastne, že kde vlastne Franklin býva, ale veď toto je strašne ťažké.
Brzda je tu, dobre. Ja sa strašne bojím pomôcť. To musíme dať, potom keď budem šoferovať. Ako sa dá, ako sa jazdí. Ako sa jazdí vlastne, pomôcť. A to musím nejako dať. Dobre, takto. Mi to celkom ide. Ne. Ja neviem, čo mám robiť, pomoc. Čo? Au, to boli, pomoc. Čo mám robiť? Dobre, ja sa idem sústrediť. Au, to bolelo. Počkaj, musím nejako driftovať. Napríklad idem tu, alebo neviem. Musíme sa ku nemu dostať. Keď nebude doma, keď dáte Franklin išiel s Dakym, s Michaelom, tak to bude škoda. Vám najlepšie kamaráti skoro. To bolo. Tu. Au, to boli. Ja sa neviem vôbec driftovať, alebo driftujem ináč. Ja budem asi majstro driftovaní teda, co? Kámo. A sme pri ňom, už sme skoro tu. Mám úplne rozbité auto, ale že úplne. Tu kedysi jeho dom, dal bývať asi inde, ale no ešte furt tu býva. Tak. Ideme sa pozrieť, či je doma. Ok, není doma také veľmi zlé. Franklin. Tu je Jimmy. Michael syn. Si tu? Nikto není doma? Kámo. Tu nikto není doma? Že mohol by som skúsiť za Trevorom, ale ten bude asi na mňa zlý. Ale tak risknem to. Ale tu nikto nie je. Ale ja som rád, že tu nikto nie je, ale trošku sa bojím. Jako. Není to úplne až taká sranda, ale fakt tu nikde nie je. No nič, ešte sa môžem pozrieť aj ku Franklinovi. No, vlastne ku Trevorovi. Kde bude tam. Ale okej. Konečne neplývam tak ďaleko Michaela. Musím Michaelom respektíve pracovať, lebo pred 9 rokmi vykradli bránko, tam sme museli spolupracovať, ale aspoň teraz celkom bývam pri Michaelovi a aj, no, Michael je celkom ďaleko, ale nestačí. Ja si žijem veľmi zlý život, ale dobrý život si žijem. Môžem si tu mať pivko, budem si dať vaši pivko. Tak vypijem, lebo hovoria, že pivko, no 50% hovorí, že pivko robí zdravie. A 51% hovoria, že pivko robí nezdravie, ale pre mňa robí zdravie. Takže si vlastne dám. Ňam. Údajne by mal bývať niekde tu, on sa respektíve už prestával nebývať niekde tam pre genstvo, lebo mu respektíve robili zle, ale pozerajte, ako skončilo to auto. Neviem fakt jazdiť. Nič, aspoň, že som živý odrazu, to je asi podstatné. Nič, idem za ním a wow. To auto tam býva, asi tu býva. A mu zaklome. Klop. No, Trevora som síce stretol, ale on mi respektíve nič nepovedal a vyhodil ma. Ešte ma chcel zastreliť, ale ja som hovoril, že ja som Michaelov syn. Inak keby som povedal, keby on tomu pochopil, tak by ma nezabíjal, lebo Michael má celkom rád. Ale on tomu nepochopil, lebo mi samozrejme neveril, tak samozrejme by to urobil. No, a potom by zistil, že fakt to nemal robiť a potom by už neboli kamaráti. Tak mali po 9 rokmi.
No, teď sme ešte neboli ja narodení, ako bola svojej mali. Ináč, každopádne. Neviem, ale ja celkom už viem dobre a som sa to naučil. Jo, to slovo ste nepočuli. Každopádne. No nič, neviem, kde by sme mohli ísť. On mi vždy hovoril, že nemám ísť nikdy na políciu. Polícia by mala byť dakde tu. Sa mi zdá. Alebo dakde tam. No. A on mi nikde hovoril, lebo mi ma zaujíma. Mám 31 rokov. 31. Už som celkom starý. Ale neviem, koľko rokov mám. Neviem, koľko ja mám rokov. Každopádne. Už sa nepamätám. Mám starú, teda to. Každopádne, ideme sa tam pozrieť. A ako vidíte, neviem dobre jazdiť. Vždy hovorili, ale ja som trošku sa to naučil. Nie úplne takto, že som nevedel krútiť ani volantom. Ale tak trošku lepšie, samozrejme. No. A vlastne tu, keď pôjdeme, tu by to malo byť. Tá policajná stanica je. Ojoj. To auto ešte zhorí. Za chvíľku. My tým pomôžeme. No, netrebalo ani. No. Ojoj. A po mne idú policajti. No. Tu chudák. Musel vám to robiť. Chudák. Sice som policiu nenašiel, ale samozrejme, ako ste videli, polícia ma chcela zabiť, ale respektíve ma nezabila. No. Bohu, že ma nezabila, ináč by otec, neviem, ináč by Michael sa asi bal. Ináč. Každopádne mi hovoril, že nemám ísť neskoro spať, ale je 1 hodina. Takže viete, čo to znamená. Áno. Ale môžeme sa vydať na dobré miesto, ktoré je celkom trošku zvláštne, ale vidno tam celý Los Santos. Budeme musieť ísť s tým. A je to taký oznak, respektíve. Ono bude ráno, asi pôjde ráno. A je to tam Rivendell. To je strašne vidieť. Ešte teraz vidno, ale tam bude vidieť ešte lepšie. Je to dosť ďaleko ešte ináč. Wow, cherry very wow! Kámo, nepýtajte sa ma. Ináč, získal som nové auto, lebo tamto auto, viete, čo sa ním stalo? Kto si pamätá? No to by si respektíve mal pamätať každý, to nie je také podstatné. No, niekto môžu to pozvať babičky a ty si nemôžem pamätať. Nič, každopádne. Ináč, ako som hovoril, on mi zakázoval tam ísť. Ale ja tam pôjdem. A tam pôjdem, je to strašne vysoko. Nečítam autom dojdem. Vlastne. No to ešte tam, ale to je strašne ďaleko. Kamo, ale neviem, či tam dojdem vôbec. To bude náhodou ráno, lebo ráno pôjde asi oči, respektíve. No, snaď. Lebo zatiaľ sa celkom začínam báť už. Ja sa fakt začínam báť. To trošku bojím, že on pôjde akože neskoro. Ja si myslím, akože že by nemal prísť neskoro. Snaď ako... Ja sa bojím, že keď príde neskoro, hej. Lebo je 1 hodina, ako. Keby napríklad bolo 10 hodín, tak si poviem, jo, príde ešte. Ale 1? Tomu úplne neverím, ale toto asi, pamätáte si túto horu, najväčšia hora. Neviem, či to bola práve tota, ale si myslím, že dokonca aj hej.
Dokonca aj tá hora bola blízko mňa. Ako blízko mňa. Jo, tu my sme boli tu. Áno, to je tu. OK. Za chvíľku pôjdeme ku tomu, nie, ako sa to volá. Ku bývalému domu Trevora. A chvíľku pôjdeme na tú štvr, na ten púšť, ako keby. A to je strašne ďaleko. To bolo scary teacher. Tam nejaká základňa, alebo čo to je? Úplne neviem, čo to je, ja sa trošku bojím. Toto je nejaký ten, ne, ako sa to volá, nejaký bunko, nebo tak niečo. Toto vyzerá. A sa bojím ísť cez to. A cez to docela dosť bojím, že budú policajti nás hľadať. Keď to budú policajti hľadať, to nebude moc doba. Každopádne, my musíme ísť nahoru a viete, ako to je cesta. Úplne strmá, takže mi sa to auto tam ani nedá ísť, kámo. Má tam auto, neviem, či sa tam... Toto sa nedá dať autom, ne. Jo, dá, ale dosť ťažko, kámo. Dosť ťažko, jo. To vidím celý Los Santos, ale ja chcem ísť ešte na tú vyššiu horu. A mne tú vyššiu, tam je to, počkej, to je... to je hneď tu už. OK, to už není až tak ďaleko, ako to je. Už není tak ďaleko. Len keď sa tam dostaneme, tak to bude dlho trvať. A sme tu, nakoniec sme museli motorko, lebo autom sa to nedalo ísť. A sme tu, trvalo mi to 5 minút. Pozerajte, celý Los Santos vidno. Sice už je trošku vidno, v noci by to bolo síce lepšie, lebo všetko svietilo a teraz to je také, jak keby bola hmla. Sorry, už to dlho, ale dobre to vyzerá. Respektíve, my sme skoro tam, no úplne tam, kde je Trevor, úplne není Trevor, je dať Trevor je až tu dať je Trevor, hej. To není to úplne tam, ale tu všetko píše, ja neviem, čo to píše. Treba ísť ďalej od toho. Ja budem musieť ísť domov, možno on pôjde. Čo to píše? Ja to nevidím prečítať. Budem musieť ísť veľké diálky teda. Jako. Tak počká, tam ešte tu pôjdem. Tak, jo. Je tady Wine World asi. World. Nepočkej, čo? Wine World. Neviem, čo to znamená. Ale vy viete, čo to znamená, to dáte like a odber. A uvidíme. Dajte like, tak. Už som doma. Celkom krásny deň. Konečne som doma. To trvala cesta strašne, ale že strašne dlho. Musím si to potom včerajšku láhnuť, lebo už to bolo fakt veľa na mňa. Počkajte. Čo mne volá ten, ako sa volá, Michael. Tak volám. Tak pípa to. Pípa. To nie je to dole. Teraz som zložil preto, lebo som na čo hovoril. A teraz mi sa nevie dovolať. Hej, Jimmy, čo si včera robil? Nevystrajal si nejako? Ja už idem domov. Nie, ja som nevystrajal. Nevystrajal som. Fakt nie. Ja som proste sedel doma, dal som si jedlo a tak. Ty si nejaký podozrivý, ja to vidím na tebe nejako totlo, nejak loktáž, ne? Ne, to nejde. Klokta, ty si dačo robil.
Oj, teraz čo mám robiť? Čo? Dobre, robil som. Na čo si robil? Išiel som s autom. Čo? Potom som išiel na nejakú horu. Veď ty si čo urobil? To ja pôjdem domov, tak teda toto si prelečíme. Nie, prosím, nie. A vydávajte like a odber.